spôsobom poukázali na kontroverznú technológiu. Študenti prestížnej univerzity dokázali zistiť v reálnom čase mená, adresy, ale aj telefónne čísla ľudí, ktorých náhodne stretli na ulici. Postačilo im na to prepojenie technológií, ktoré si môže kúpiť hocikto z nás. Dvaja študenti Harvardu vytvorili softvér, ktorým prepojili inteligentné okuliare s verejne dostupnými databázami na internete. Projekt následne odskúšali na náhodných okoloidúcich alebo na svojich spolužiakoch. Do začiatku sme sa len tak hrali. Skúšali sme, aké sú naše možnosti. Funguje to jednoducho. Okuliare nasnímajú vašu tvár a umelá inteligencia vás potom vyhľadá vo verejných databázach, kde si prípadne dohľadá aj vaše meno, adresu alebo telefónne čísla. Hi, ma'am. Dobrý deň, nie ste vy náhodou Betsy? Áno. Oh, okay. I think Mám pocit, že vás poznám cez Cambridge Community Foundation, nie? Áno. Teší ma, ja som Kane. Bývaš na adrese v Atlante v štáte Georgia? Atlanta, Georgia. Áno. John a Susan sú tvoji? To sú moji rodičia. Okay, cool. Študenti pritom nevytvorili žiadnu novú technológiu, iba pospájali tie existujúce. Aj preto sa stupňujú obavy, k čomu používanie umelej inteligencie povedie. Takéto naozaj napojenie je veľmi znepokojivé. Na jednej strane som nadšený, no na druhej aj znepokojený, najmä čo sa týka bezpečnostného hľadiska. Viem si predstaviť, že takáto technológia, keby sa masívne dostala medzi ľudí, tak by mohla začať byť zneužívaná. Pracujete v prospech moslimských komunít v Indii? Áno. Vážne? Ste vyši? Áno. Obaja študenti ale dopredu uviedli, že svoj softvér neplánujú dať k dispozícii verejnosti. Tvrdia, že iba upozornili na nový fenomén a jeho prípadné riziká. Je to skôr o tom, aby sme ľuďom ukázali, ako sa proti takémuto fenoménu postaviť. Ľudia už teraz vedia, čo všetko to dokáže. Teraz sa môžu zariadiť a prijať opatrenia, aby sa voči tomu obránili. Lukáš Zuzelka, televízia Markíza.